Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli podcastov Svet 2.0. Naším hosťom je dnes Peter Rybar z organizácie Mladý Info. Mám poznačené teda, že sa venujú programom Erasmus+, ale ty si ma predtým veľmi pekne opravil, že je to väčšinou teda Európsky zbor Solidarity, takže o tom nám ešte povieš. Ahoj Peter. Ahoj. Ahoj, takže na začiatok rovno prejdem teda k tomu predstaveniu, ktorý pre tých ľudí možno, ktorí nepoznajú organizáciu Mladý Info, čomu sa venuje, ako pracujete s mládežou a tak ďalej. Tak naša organizácia Mladý Info Slovensko vznikla nadšencami Európskeho zboru Solidarity. Teda vtedy to ešte bola Európska dobrovoľnícka služba. Vznikli sme v roku 2010 a už vlastne aj ten náš názov trošku naznačuje, že čomu sa vedujeme, že mladí, čiže venujeme sa mládeži, akože taká primárna činnosť je mládeži, ale venujeme sa aj samozrejme aj iným skupinám. A info, teda, že informujeme mládež o tých európskych programoch a o neformálnom vzdelávaní. Už si spomínala, že vlastne, čo sú tie európske programy, tak to je hlavne ten Erasmus+. To sú mládežnícke výmeny a tréningy. Tie tréningy sú tiež sú určené aj pre mládež, ale už aj pre pracovníkov s mládežou, učiteľov. A potom vlastne tá taká naša srdcovka je ten Európsky zbor Solidarity. V tom sme taká najaktívnejšia organizácia na Slovensku. Samozrejme robia to aj iné organizácie, ale my sa na to tak najviac sústredíme. Mladý Info sídli v Bratislave, ale okrem toho máme aj pobočku v Dolnom Kubíne. Tam aktívne pracujeme aj s miestnou mládežou, ktorí majú už tam vlastne vybudovaný aj svoj taký komunitný priestor. A v tomto roku sme otvorili ďalší komunitný priestor na východe Slovenska, teda v mojej rodnej obci, Turany nad Odávou, takže už aj tam sa tak aktívne venujeme mládeži. Dobre, a teda v praxi, čo to znamená, že sa teda venujete mládeži, programom Erasmus+, ako to prebieha a možno, že môžeš opísať aj tú svoju cestu, ako si sa vôbec ty dostal k tomuto projektu? Tak môžem povedať vlastne, ako ja som sa dostal celkovo k Mladý Info Slovensko. Ja som vyštudoval vysokú školu, začal som pracovať ako freelancer, lebo ja som grafický dizajner, teda pracoval som ako grafik. A takto stále som nejako pociťoval, že potrebujem ešte že niečo mi v živote chýba. A začal som jedného dňa googliť na internete, že ako vycestovať môžem do zahraničia, pretože ja ako vysokoškolák som už absolvoval tieto programy, že Erasmus+, a bol som takto na štúdiu v zahraničí a myslel som si, že ten Erasmus+, to je to všetko, že len počas školy, že to môžem využiť, ale počas toho googlenia som sa dozvedel, že ten Erasmus+, alebo ten Európsky zbor Solidarity, že slúži nielen študentom, ale aj neštudentom, aj nezamestnaným. Jednoducho aj vlastne moja babka môže takto vycestovať niekam. Takže takto som sa ja vlastne cez Google dostal k Európskemu zboru Solidarity a k Mladý Info. Mladý Info vlastne bola moja vysielajúca organizácia. Cez nich som vycestoval do zahraničia a tam som na tom svojom dobrovoľníctve som zistil, lebo tam som pracoval s mládežou, tak tam som zistil, že mňa práca s mládežou úplne baví a naplňa. A tým, že robím aj tú grafiku, ako som vravel, tak keď som pracoval v tej neziskovke, tak som zistil, že tvorba projektov a písanie projektov, že je úplne kreatívna vec, ako tvorba nejakého, plagátu, alebo proste dizajnu, že úplne sa tam môžem vyhrať. Takže ja som sa takto vlastne na základe tohto svojho dobrovoľníctva dostal, alebo mal tú skúsenosť s neziskom a vrátil som sa domov, no a začal som aktívne navštevovať, alebo teda podujatia navštevovať Mladý Info a vystrelila potom vonku ponuka, že hľadajú office manažera, tak som sa prihlásil a takto som sa potom dostal do Mladý Info. Inak toto spísanie projektov, akože možno niektorých ľudí aj mňa to celkom pobavilo, lebo za mňa to teda nie je až také kreatívne. A občas je to trošku trapenica, ale zase super, že to takto vnímaš. Treba si nás pozitívum na to, hej. Tak ono,
tým, akože tam treba, možno je to ťažké, hej, ale ja som taký, že mám rád nápady a presne tie svoje nápady vlastne môžem realizovať aj pri tom písaní. Ako áno, super, určite. Dobre, a čo sa týka teda mladých, ktorí cestujú, je teraz možno niečo populárne práve medzi mladými, nejaké krajiny, ktoré oni chcú veľmi navštevovať? No, je to trochu rozdiel medzi Erasmus Plus a Európsky zbor Solidarity, hej? Lebo ten Erasmus Plus sú také krátkodobé výmeny a vtedy človek zvyčajne si vyberá, nepovedal by som, že na ten projekt, aký ide, ale skôr tú krajinu, hej? Že si vyberá a tam si vyberajú, myslím si, že každú krajinu, hej? Že človek keď je mladý človek, tak chce posestovať čo najviac, hej? Takže si vyberá stále inú nejakú krajinu, ale keď človek ide na ten Európsky zbor Solidarity, tak tam sa viac už orientuje nie na krajinu, ale na ten projekt. Hej? Že a ja, keď som sa hlásil, tak presne som vedel, že aký projekt nechcem. Hej? Akože mal som aj vybranú oblasť krajín, do ktorých som chcel ísť, ale skôr som sa orientoval na ten projekt a preto napríklad aj mne veľmi dlho trvalo, kým som si ja našiel vhodný projekt. A čo tak, akože, čo sa týka krajín, čo tak najviac letí, by som povedal, že stále sú to tie južanské krajiny, lebo, no povedz mi, kto by nechcel ísť do tepla? Áno, jednoznačne. Hej, akože Španielsko, topka, hej, Taliansko, ale tam je zase problém to, že veľmi veľa ľudí sa tam hlási aj z iných krajín, čiže je tam ťažšie sa dostať. A ďalšia vec je taká, že robí to veľa organizácií a niektoré projekty sú nekvalitné, hej. No a čo sa týka Európskeho zboru Solidarity, tak teraz akože ja čo som postrehol, akože, lebo však si vediem aj tabuľku dobrovoľníkov, kde sú, tak celkom teraz prekvapivo mi vedie Turecko, že do Turecka sa hlásia. Tam je zase teplo, vieš. A no, je tam teplo, hej, ale zase není to Španielsko a Taliansko, hej, že je to taký trošku iný život tam je, hej, aj tým, že je to iná kultúra, hej, presne iné náboženstvo je tam. No ale teraz tento rok aj celkom tie škandinávské krajiny, hej, že vedú, alebo do Fínska. Fínska som vyslal. A čo musí takýto človek, ktorý chce ísť cestovať, spĺňať? Ty si spomínal, že teda je to vekovo hociako, hej, že teda aj tvoja babka by mohla ísť. Takže okrem veku, povedzme, aké atribúty musí ten človek spĺňať, aby bol vybraný? Tak vlastne tam je jediná podmienka, je ten vek, nič iné. Hej? Ozaj, že pri tom Európskom zbore Solidarity je od 18 rokov do 35 a to už je úplne jedno, či si nezamestnaný, alebo či si po vysokej škole, po strednej škole. Ako keď si študent, tak sa moc nedá ísť, hej? Tam sa dá ísť jedine potom na krátkodobý projekt, že my takto vysielame počas letných prázdnin niekam, ale ak človek chce ísť na dlhšie, tak samozrejme nemôže byť študentom. Ale hej, ja to stále vravím vlastne mladým, že jediná podmienka je ten vek a nie je tam podmienka ani jazyk, hej? Že tú angličtinu proste človek nemusí ovládať. Že tam presne o to ide, aby ten mladý človek vycestoval a naučil sa ten jazyk. Skús mi povedať aj nejaké také zaujímavé príklady možno tých projektov alebo dobrovoľníckych ponúk, ktoré sa takto vyskytli v rôznych krajinách. My dostávame dennodenne stále nejakú ponuku, ale ja sa priznám, že ja si až tak do detailov ich nečítam. Ale ja si akože, už keď sa mi prihlási nejaký dobrovoľník na projekt, alebo s tým, že už má nejaký projekt a že či nebudeme ich vysielajúca organizácia, tak vtedy si viac do detailov pozerám vlastne o čo ide, že kam ho vysielame a vlastne však aj kontrolujem tú zmluvu, takže aj tam je všetko zahrnuté. A no, za mňa každý jeden potom projekt je taký jedinečný, hej, že napríklad mali sme dievča, ktoré vyštudovalo Vysokú školu výtvarných umení, skončilo ju a ona si našla artovú organizáciu na Cypre a takto tam vlastne vycestovala na rok a ona tam organizovala také tiež artové podujatie, ktoré vlastne bolo v lete. A prišli tam umelci z rôznych krajín sveta, čiže to bolo pecka aj pre ňu, hej, že spoznala takto umelcov z rôznych častí sveta. A potom robila tam nejaký street art, dokonca jej aj tá neziskovka, alebo teda organizácia, v ktorej bola, tak jej vydala vlastný komiks. Hej. Wow. A potom sú tam ďalšie, hej, zaujímavé projekty. Teraz som vysielal chalana na... vypadol mi, že ako sa volá ten ostrov, ale španielský ostrov,
a tuším na Kanárske ostrovy niekam šiel. Wow, pekné. Hej, a išiel na biofarmu. Hej, že je tam nejaká biofarma a proste tam šiel a proste sa tam stará o tú farmu a super na tom je, hej, že čo si tam vypestujú, tak to potom vlastne si aj skonzumujú. Takže toto pre mňa tiež veľmi zaujímavý projekt. To inak môže byť aj taký trošku meditačný pobyt toto konkrétne. Vieš, že si tak v obklopení prírody. Hej, určite. Hej, akože za mňa každý jeden projekt je aj o tom oddychu a meditácii také, ako vravíš, že človek tam nie že len pracuje, ale tak aj má čas na seba. Áno. A v čom vidíš také, okrem tohto meditačného pobytu, hej, výhody alebo tej prínosy, ktoré môžu práve aj to cestovanie, ale práve možno, že aj tie dobrovoľnícke ponuky ponúknuť tým ľuďom, ktorí sa zúčastňujú takýchto programov? No tak má to viacero výhod, však môžem aj z vlastnej skúsenosti povedať, alebo jednoducho aj človek, hej, že keď nemá skúsenosti, tak super na tom je to, že vlastne on vycestuje do cudziny, čiže hneď vlastne sa musí starať sám o seba, čiže toto je veľké plus, hej, že vlastne vystúpi z tej komfortnej zóny. Ďalej je to, že naučí sa nové jazyky, lebo hlavný komunikačný jazyk je angličtina, ale v rámci toho Európskeho zboru Solidarity je super aj to, že ten dobrovoľník má kurz aj daného jazyka, v akej krajine je. Hej? Že keď je napríklad niekde vo Fínsku, tak sa učí finštinu, keď je v Španielsku, tak španielčinu. Hej? Čiže toto je super na tom, že sa naučí vlastne ďalší nový jazyk. A super vec je to, že vlastne pracuje aj v tej organizácii. Hej? Že každý si myslí, že ide robiť dobrovoľníka, ale on ide robiť vlastne dobrovoľníckú prácu. Čiže on pracuje v tej organizácii ako keby pracoval aj niekde inde, v nejakej firme, hej, čiže on tam vlastne pracuje s tímom, vlastne medzinárodným tímom, hej, organizuje nejaké podujatia, prezentuje, čiže on tam nadobudne kopec schopností a nové skilly, naučí sa aj nové veci a super na tom je aj to, že častokrát tie projekty sú nastavené tak, že nejakých 60% práce nastaví tá organizácia a zvyšných tých 40% je už na tom dobrovoľníkovi, hej, že čo bude robiť, hej, že môže vyvíjať nejaké svoje zručnosti. Napríklad ako ja, hej, že som vravel, že som robil grafiku, alebo že som grafický dizajner a ja som sa konkrétne zameriaval na knižný dizajn. A moja organizácia, ja som bol v univerzitnej organizácii a sídlila priamo v knižnici, tak ja som sa tam nakontaktoval na riaditeľku knižnice a som im vlastne povedal, že čo ovládam a takto som im začal potom robiť vlastne obálky na knihy, plagáty, vedel som zalamovať knihy, hej, že úplne mi to nevadilo, aj keď sú v cudzom jazyku, hej. A teda však som sa naučil aj ten cudzí jazyk, takže už som s tým nemal problém. Takže to bolo super, hej, že ja som sa vlastne rozvíjal a robil som si portfólio aj tej svojej akože zručnosti. Inak toto sa mi veľmi páči, že aj, ak si povedal, že môže byť kľudne človek aj nezamestnaný, lebo veľa ľudí možno, že práve sa ešte aj tak hľadá, možno aj mladých ľudí po vysokej škole a toto je taká motivácia toho, že môžu vyvinúť aj oni sami tú iniciatívu v tej krajine a má to akože obrovské množstvo výhod, ktoré ten človek môže využiť a teda ten jazyk je možno, že aj jedným z takých najväčších tých aspektov. A sám si hovoril teda, že máš rôzne zážitky z cestovania, áno, tak ja viem teda, že si bola na Sibíri a toto ma celkom fascinuje a zaujíma. Myslím si, že toto je jedna z takých naozaj že zaujímavých krajín. Tak skús povedať, že ako sa ti tam páčilo, v čom to bolo možno iné, prečo si to zvolil vôbec? Ja som od útleho detstva proste mal rád príbehy a zažitky ľudí, ktoré zažili nejaké veci nevydané. A už som to vravel, že všetci sa tlačia do toho tepla. A ja som presne mal takto učené, že buď som chcel ten Kaukaz, alebo ďaleka nejaká Sibír a Stredná Ázia, ale do Strednej Ázie sa cez Európsky zbor Solidarity nedá dostať, takže tam som si hľadal projekt. No a čo sa týka takých mojich prvých dojmov, bolo, keď som tam prišiel, ja som tam došiel v polke septembra a začalo snežiť hneď prvý deň. A si hovorím, že sakra, že čo tu robím vlastne ja, hej? Že tá zima akože bolo celkom taký pre mňa asi najväčší možno aj šok.
Ale to zase je také na tom, že na zimu si človek rýchlo zvykne, ale odtedy napríklad nemám rád zimu. Ja by som práve povedala, že tam si sa aklimatizovala a teraz chodíš bez trička, vieš, alebo s takým Ako krátkym chodím, rukávkom. ale radšej mám to teplo, hej. Že ďalší dobrovoľnícky projekt už by som si vybral asi niekde do tepla. OK. A aké si tam vnímal také možno najväčšie rozdiely, aj také možno kultúrne, čo ťa tam možno šokovalo, prekvapilo? Keď som bol na tej Sibíri, tak tam by som nepovedal, že je nejaký iný život, hej, že fakt, že veľmi podobný Európe, nie sú tam nejaké extra rozdiely, ale ja som bol ešte aj v Jakutsku a tam už boli trochu akože tie kultúrne rozdiely väčšie, ale čo sa týka ešte napríklad tých akože ďalších šokov možno bolo tak bolo to počasie a ešte vlastne tá tma, hej, že stával som do práce, bola tma, išiel som do práce, bola tma, hej, že o 9:30 som išiel do práce, ešte bola tma a vracal som sa z práce a bola tma, hej, že veľmi krátke dni tam boli, takže toto pre mňa taký bol asi taký rozdiel, hej, ale čo sa týka jedla alebo nejakého správania, tak ani by som nepovedal, že nejaký rozdiel a ja som to je super aj na tom Európskom zbore Solidarity, že keď mladý človek niekam ide vycestovať, tak má aj také zaškolenie, hej, taký tréning, takže ja som bol vlastne pripravený na to, že kam idem, aj napozeral som si kopec videí a napríklad teraz mi napadlo, že čo tam možno je také iné, hej, že je menšia gramáž jedla, sa dáva. Čiže ja som už doma som začal menej jesť, hej, že pred tým dobrovoľníctvom som si už dával menšie porcie, aby som tam potom nehľadoval, hej, lebo ozaj sú tam menšie porcie. Hej. Inak vidíš, toto je dobré aj pre niekoho, kto si chce udržať takú štihlú líniu, tak možno práve vycestovať, aj to je celkom fajn a teda trošku sa prispôsobiť tomuto. Som mi páčilo, ako si povedal, vieš, že za tmy si chodil do roboty, za tmy z roboty, podľa mňa to sa veľmi veľa Slovákov v zime vie tiež relatnúť, ale možno, že by si to nevedeli úplne porovnať s takýmto extrémom, hej, lebo veľa ľudí na to nadáva, že vstávajú a zima a tma. Tak doplním ešte, že za tmy som šiel do roboty aj z roboty, ale bolo minus 25 stupňov. OK, to je trošku rozdiel ako u nás, hej. Ale zase vieš čo, zažil si sneh, to u nás na Slovensku už toľko nebolo, že ako mohol si sa aj sánkovať. No dobré, a čo si teda na tej Sibíri vlastne robil? Lebo aj to je asi celkom také zaujímavá vec. Hej, no už som vravel, že som bol vlastne na univerzitnej organizácii a akože takou mojou hlavnou úlohou bolo šíriť myšlienky týchto európskych programov medzi mladými ľuďmi tam. Čiže som tam vlastne chodil prezentovať, či po triedách, alebo na nejakých podujatiach som prezentoval tieto európske programy, ale nielen Európsky zbor Solidarity, ale aj ten Erasmus+, alebo Workcampy. A som im hovoril, hej, presne, alebo hovoril som im moje také zážitky z cestovania. Ale okrem toho som vlastne robil aj v organizácii sociálne siete, naučil som sa napríklad strihať videá a potom veľa času som mal aj na vlastnú tvorbu, čiže ako som spomínal, som robil tie grafické veci, aj v rámci neziskovky, aj v rámci tej knižnice a napríklad všimol som si, alebo keď som tam vlastne bol, tak tam sa každý večer boli nejaké jazykové kluby, napríklad, že španielský jazykový klub, nemecký, španielský a takto. A tiež som vravel riaditeľke, že prečo by sme nemohli spraviť, že slovenský klub, tak mi povedal, že jasné, že to by bol super nápad. Tak tiež mi tam vlastne dali priestor na to, že som tam začal učiť slovenčinu. Ale ono to tak skončilo, že neučil som tam moc slovenčinu. Prvú hodinu som trochu učil, ale ľudí to tak zaujímalo, teda naša krajina, že Slovensko, že čo to je, kde to je, lebo ozaj nikto to nepoznal, že my sme pre nich boli exotika, že potom sme to tak nastavili, že sme rozprávali len o Slovensku a rozprával som im o tom, že ako sa tu žije, hej, že napríklad Vianoce, že aké máme, navaril som im vlastne, alebo teda spravil som im zemiakový šalát a zaujímavosťou bolo to, že vlastne taký obľúbený bol ten náš klub, že viac ľudí na náš klub chodilo ako na nejaký španielsky, taliansky, hej. Takže robil som tam aj to a potom som sa rozhodol, ja mám rád prácu aj s deťmi, tak som sa rozhodol, že budem chodiť aj do škôlky, tak som chodil do Montessori škôlky
Tam som mal tiež také, že slovenský týždeň a s deťmi deťom som hovoril o Slovensku, hovoril som na nich po slovensky, aby tie deti si navnímali aj iný jazyk. No a tak, asi tak skrátka. Inak toto je vynikajúce, úplne ma to fascinuje, lebo presne ja som ten typ človeka, ktorý nikdy nevedel, že čo chce robiť a vždycky mal pocit, že som mala taký pocit, že keď robím jedno, tak dochádzam o niečo iné, hej? Že stále som mala chuť ochutnávať iné profesie a toto je vynikajúce, lebo ty si mi teraz vymenovala asi 5 profesí, ktoré si vlastne za ten čas stihol robiť, takže je to skvelé potom možno, že aj práve pre tých ľudí aj mladých, ktorí by chceli ďalej sa takto rozvíjať a vedia si to zapísať do životopisu, toto viem. Ono presne o tom to je, ten program si myslím, že ten človek sa vie nájsť, hej? Lebo akože v iných krajinách je bežné pri tomto Európskom zbore Solidarity to, že mladý človek vyštuduje strednú školu a nevie si vybrať ešte vysokú školu, tak proste odíde si takto na rok niekde do nejakej neziskovky v rámci Európy a zistí, čo ho baví a hlavne zistí, čo ho nebaví, hej? A to je na tom najlepšie, pretože kopec ľudí dnes si vyberie nejakú školu a vyštuduje ju a potom zistí, že mňa absolútne to nebaví. Určite, plne súhlasím. A dobré, ale teda to bol jeden zážitok, alebo teda jedna krajina, hej, ale určite ich máš za sebou viacej. Máš to aj spočítané, že v koľkých krajinách už si bol? A ja som si povedal, že začnem rátať krajiny až po 50. Aha, okej. Tak ako nie že keď dosiahnem vek 50, ale to keď budem... Pochopila, že to máš ešte čas. Keď budem mať, ale ja som taký typ cestovateľa, že nechcem vidieť každú krajinu. A že ja sa veľmi rád vrácam do tých istých krajín, hej. Že nie som ten presne typ cestovateľa, že mám zoznam krajín a len si škrtam. Že ja radšej takto viackrát vycestujem do nejakej krajiny a ju objavujem. A keď zažijem niečo v nej také, že mi to zanechá nejakú stopu vo mne, tak sa tam potom rád ešte vrácam. Preto napríklad som sa vrátil aj na tú Sibír, lebo ja som predtým bol v Jakutsku. A veľmi akože silný dojem to vo mne zanechalo, tak som sa ešte vrátil opäť tam. A aké máš ďalšie takéto krajiny, ktoré si spomínal, že možno sa tam opätovne rád vrácaš, ktoré sú ti také blízke srdcu? Tak všetky stany, teda krajiny Strednej Ázie, ako Kazachstán, Uzbekistán, Kyrgyzstán, tak túto oblasť mám veľmi rád, potom všetky krajiny Kaukazu, ako je Gruzínsko, Arménsko a Azerbajdžan. A v Európe, čo sa týka Európy, tak Balkán akože za mňa taká topka. Hej. Ale potom mám samozrejme rád aj také modernejšie krajiny, akože Škandinávia je úplná pecka, teraz som bol na Fajeroch a to mne tiež zanechalo tak silný dojem, že ešte by som sa tam chcel určite vrátiť. Ale celkom je také netradičné, keď hovoríš toto, že presne väčšinou, keď si ty spomínal, keď si mladí ľudia vyberajú, alebo hocikto, tak chce do toho Talianska, Španielska, tak k moru, hej, a ty máš také dobrodružné celkom tieto cesty. Tak asi možno aj to dobrovoľníctvo ma tak naučilo, hej, že presne to je super na tom dobrovoľníctve, aj, že človek sa vlastne dostane na také miesta, kde by sa ako cestovateľ určite nedostal, hej. Aj s tými lokálnymi asi, že ťa nejako možno sprevádzajú tou krajinou. Áno, presne je to, že ten človek vlastne, keď nastúpi do tej práce, tak on sa s tými miestnymi tam začne rozprávať a dostane tipy na rôzne cesty odšade. A najlepšie je aj na tom, a ja to praktizujem pri svojom cestovaní, že nepožičiavať si auto, ale miestnou dopravou chodiť, hej, že autobusmi, vlakmi, lebo tedy sa vlastne zoznámi s tými miestnymi ľuďmi. A dobre, niekedy sa rukami, nohami človek dorozumieva, ale vedia veľmi dobre poradiť, že dať tipy, že kam ísť na miesta, kde nie sú žiadni turisti. A máš nejaké takéto dobrodružné zážitky? Mňa to celkom fascinuje a podľa mňa veľa ľudí, ktorí nás budú počúvať, sú na takéto veci zvedaví. Možno práve z týchto stanov, alebo teda z hociakých takýchto balkánskych krajín, možno ďalších? A tak asi by som ostal stále pri tom dobrovoľníctve, hej, že tam proste celé to moje dobrovoľníctvo bol jeden veľký zážitok. V tom Jakutsku, akože Jakutsko je známe tým, že je to najchladnejšie obývané miesto na Zemi. Ale zrovna ja som tam nebol v zime. Ja som tú zimu zažil v tom Tomsku na Sibíri, ale v Jakutsku som zažil leto. Hej. A to je taká trošku tiež škoda, že sa to možno tak nehovorí aj o tom, že aké sú tam letá, lebo letá celkovo na Sibíri sú veľmi horúce a teplé. Konkrétne napríklad v tom Jakutsku spadne malo zrážok
A fakt v lete sa tam človek cíti ako niekde na polopúšti a tým, že tam ešte vlastne ide ten sibirský veľtok lena a všade je pieskové podložie a malo rastliniek rastie, tak ozaj to je ako niekde na púšti, hej. Čiže nemusel si ísť do Španielska, hej, mal si to tu. Hej, ja som sa tam chodil normálne aj kúpať do tej Leny, hej, že v lete tam decka proste mali nafukovačky a tým, ako som ho vravil, že tam všade piesok, tak ako tie pláže pri Lene boli pieskové. No a rozmýšľam nad zážitkom, no akože fakt, že toho tam bolo veľa, ale taký zážitok, nemám tam určite najväčší zažitok, ale napríklad je tam, že Bulus, väčšine zamrznuté jazero a vlastne v tých 30 stupňových teplotách v lete v júli som zažil guľovačku na ňom, hej. Wow, vidíš, toto je celkom fascinujúce, to ma veľmi baví, to sa potom porozprávame ešte. Čo ti takto cestovanie najviac dalo? V čom zmenilo teba, tvoj mindset, možno aj taký tvoj pohľad na svet, na Slovensko? No, to je taká otázka, od každého to tu dostávam a nikdy neviem odpoveď nejakú, alebo asi na to neexistuje nejaká správna odpoveď, ale no, otvorilo mi to hlavne myseľ, hej, že fakt, že som sa stal oveľa viac otvoreným človekom a neviem, kto povedal ten výrok, ale vlastne cestovanie zabíja xenofóbiu, fakt, že určite. Toto vo mne tiež veľmi veľa spravilo, pretože akože však vieme, nechcem teraz nejako kritizovať aj našu krajinu, hej, ale častokrát ľudia žijú len na jednom mieste a ja som takisto, hej, že žijú v malej obci a sú tam rôzne pohľady na svet a toto mi úplne otvorilo, hej, že myseľ. A nejako tým, že čo som tam všetko pozažíval, tak nejako som si povedal, alebo odtedy sa riadím takého hesla, že keď nejde o život, nejde o nič, hej. Že neberiem tak nejako veci vážne, hej, že pre mňa všetci tu sú takí vážni ľudia, hej, že všetko zamyslení a nikdy nemajú čas na nič, hej, že stále všetci riešia prácu a toto mi tak trošku dalo do úzadia, hej, že prečo by som sa mal kvôli všetkému stresovať a vždy len mysleť na prácu, hej, že život si treba proste užívať. Súhlasím. A napríklad ja teda dodám, že mne teda veľmi cestovanie pomohlo v tom, že veľa ľudí nadáva na Slovensko a na to, ako to tu máme a keď to tu všetko zlé, hej, a že vidíme tie negatíva, ale práve naopak, že mne sa ten pohľad veľmi zmenil po tom, čo som začala cestovať, že vidíš aj teda tie iné kultúry, iných ľudí, iné politické situácie, hej, v tých krajinách a podobne. A teda, že povieš si, že Slovensko vlastne však dobre máme, my splachujeme pitnou vodou, vieš, že... Ono presne, hej, a ešte tým, že ja som také krajiny pocestoval, áno, tak presne toto si hovorím, že zlaté Slovensko. Ako jasné, nájdem kopec chýb aj tu, ale toto presne ďalšia vec super na tom Európskom zbore Solidarity je to, že vlastne ten človek vycestuje na dlhšie, hej. Lebo človek, keď cestuje krátkodobo niekam, tak on väčšinou vidí len tie pozitíva, hej, má ružové okuliare, príde niekam, dajme tomu, hej, že do Florencie a všetko, že wow, hej, že ako to tu všetko funguje. Ale keď ide človek na dlhodobo, tak ako ja som bol, hej, že na Sibírii, ale to je jedno, aj keď do Talianska a žije tej nejakej komunite ľudí a za tých pár mesiacov proste on sa s nimi ako žije tam, hej, že do celého toho prostredia a tí ľudia tiež zistí, že aké majú problémy, zistí, že byrokracia je tam taká istá ako u nás, takže proste to je na tom fajn, že vlastne padnú ružové okuliare, hej, keď človek takto ide niekde dlhšie a vidí aj tie negatíva na tej krajine. Určite. Mňa napríklad celkom fascinuje, že napriek tomu, že si zažil všetky tieto krajiny a teda, že sa ti aj páčili, že si tam nezostal žiť, ale možno práve preto naviažem na to otázkou, že či máš takýchto dobrovoľníkov alebo poznáš osobne dobrovoľníkov, ktorí takto išli niekde a potom si povedali, že ja neviem, stretli tam lásku svojho života a zostali tam. Hej, no napríklad aj ja, keď som bol na tom mojom dobrovoľníctve, tak so mnou išlo jedno dievča do Slovenska a ono tam ostalo žiť, hej, že doteraz tam je, má tam manžela, má tam už dieťatko, takže sú takéto veľmi pekné príbehy, hej? A častokrát sa stávam s tým presne, že dobrovoľníci si nájdu tam vlastne svoju lásku a ostanú. Tak toto je inak veľmi motivačné, lebo ak niekto hľadáte partnera, neviete si stále nájsť, no treba odísť preč. Áno, určite. Možno tam čaká niekde vonku. Ako ja to už dávam aj odporúčanie vlastne našim dobrovoľníkom, že nech si nainštalujú hneď Tinder. A už nie len kvôli tomu, že by si našli tam nejakého frajera alebo frajerku, ale že nájdu si kamošov rýchlejšie. Áno, to je pravda. Hej, že práve veľakrát aj to je skôr o tých kamošoch.
kamošoch ako nejakom partnerskom takomto ľúbostnom zväzku, hej. A čo by si odporučil mladým ľuďom, ktorí váhajú, či teda ísť, neísť, možno sa boja, či tam bude bezpečne, či sa im bude páčiť, či to nie je na príliš dlho kvôli rodine a tak ďalej? No, akože opustiť tú svoju komfortnú zónu, hej, že ten prvý krok je najdôležitejší a určite sa nebať. A už keď ja som prežil Sibír a vrátil som sa živý a zdravý, tak potom už z každej krajiny sa dá vrátiť. Ozaj, akože čo sa týka tých organizácií a tých projektov, tak všetko je bezpečné a zabezpečené, lebo to nie je tak, že tie organizácie, že dnes si založím organizáciu a začnem zajtra hostovať dobrovoľníkov, ale oni proste musia prejsť nejakým procesom, musia podať žiadosti, musí im prísť kontrola. Hej. Takže toto častokrát aj ja vysvetľujem dobrovoľníkom alebo skôr rodičom, hej, že aby sa nebali o svoje deti, že idú niekam do Turecka, do malej dedinky, hej, že do Kurdistánu alebo proste do takýchto častí, že tie všetky organizácie sú bezpečné. Tak asi to je presne to, čo tam musí byť nejakým spôsobom zabezpečené, takže je to pochopiteľné. Ja vždy dávam teda záverom aj také veľmi zvláštne otázky a dám mu teda aj tebe. Ak by si mal byť krajina, alebo teda mal by si žiť možno, že v nejakej inej krajine, ako je Slovensko, tak ktorá by to bola? Ono, každú krajinu, ktorú som ja precestoval, tak sa mi páčila, hej, a som si povedal, no tu by som chcel žiť, hej, akože ostať... No ale tak za mňa asi topka sú tie škandinávské krajiny a tie Fajerské ostrovy, vieš, za mňa boli úplne super, lebo ja milujem pokoj a tam fakt človek má pokoj tým, že ich je tam málo a je tam všetko vlastne moderné, hej. No tak pevne verím, že jedného dňa sa takto budeme môcť zobrať a možno spoločne nám spravíš nejakého turistického sprievodcu a že nám to tam poukazuješ. Ďakujem veľmi pekne, že si tu dneska s nami bol. Bolo to také veľmi záživné, dobrodružné, trošku som ochutnala aj z tých krajín aj ja. A teda ďakujem veľmi pekne aj vám, ktorí ste nás počúvali. Pevne verím, že ste sa možno rozhodli práve stať sa súčasťou Mladý Info, alebo teda precestovať možno trošku svet, tak ako aj Peter. A teda ešte raz, toto bol Peter Rybar z Mladý Info. Ďakujem za pozvanie. Ďakujeme.